Čaute ľudia. V tomto tu videu ešte nemám tablet, ale keď budem mať narodeniny, čo je taký mesiac, tak dostanem tablet. Poviem vám jaký. Je to iPad Pro 2025, asi čierny a 256 GB. Budem to asi potrebovať nejaké hry, takže akože 256 GB to ja asi bar nebudem natáčať, možno, že to cez počítač budem natáčať, ale no tak. No, myslím, že budem mať tablet. Asi nainštalujem to Bravo Start a tam budem mať iný účet, čo mám 47 000, to je oveľa viacej, čo ja tu mám. Takže tak. A to tento účet už asi neuvidíte, možno, že uvidíte. A budem dávať video, že jak ukazujem môj tablet. Nebude to ako rozbalovačka tabletu, lebo to si súkromne otvorím. To vám len ukážem ten tablet, ak vyzerá tak. A ešte, keď niekedy rozprávam, že mi máte niečo napísať do komentárov a komentáre sa nedajú akože napísať. Ja som si to neuvedomil. Ja nechápem, prečo sa mi to tam nezobrazujú komentáre. Asi ani vám, predsa, keď mne nie. No, keď sa to v tomto videu už dúfam, že sa to dá, keď nie, tak nie, neviem. Asi sa tam nedajú písať komentáre, neviem prečo. Nie, jak to opraviť zase. Už som sa to pozeral, ale nič som nezistil. Takže možno, že vyjde za mesiac video, jak môjim tabletom. Je to za mesiac, akože vážne za mesiac. Možno, že ešte uvidíte tento tu účet s týmto tu účtom. Ešte sa nemusíme rozlúčiť. No. Asi už sa môžeme rozlúčiť. Neviem, či to je posledné video s účtom, s týmto tu. Čo mám už takých 10 000. No to neviem povedať, ja neviem, čo som normálny. 12 000 mám proste. Do týchto trofejí. A teraz som dostal, jak sa volá, Mechabox, neviem, jak sa volá ten box. Teraz som dostal 2 skiny, tento tu legendárny na Colta a ešte na Piper. Či mám Piper? Aj som mu nehral. Tento tu krásny. Takže toto asi je za mesiac, dobre. Toto je posledná rozlúčka s týmto účtom. Neviem, či... neviem. Možno, že áno, možno, že nie. Možno, že tento účet ešte uvidíte. Možno, že som čo pokazil a ešte budete vidieť, ale asi tablet dostane na narodeniny. Ja neviem, či vám to môžem povedať, kedy mám narodeniny. Ale ja vám to poviem. 22.8. Takže zapíšte si 22.8. Nemyslím, že presne vyjde to video o tabletu, lebo to mám narodeniny, to bar nechcem natáčať. Možno takého 24.8. Ale to práve tam začína už škola skoro. Je ten problém. Takže možno toto je asi posledný krát sa uvidíme s týmto účtom, čo mám dlho prestíže na Edgara. Sa idem pozrieť, jaký som teraz na Slovensku. 183, to je už, keby som teraz ani
kde som predtým pušoval, aby som mal nejaký trofej, ale to je ťažké celkom s takými tam hráčmi. Ja som 183, možno, že toto je posledná rozlúčka s týmto tu účtom. No tak už neviem, čo mám povedať na toto. Proste dajte like a odber, je to jednoduché. Ďakujem. Tak, môžete sa rozlúčiť s týmto účtom. Myslím, že už to je posledný krát s týmto účtom sa môžeme vidieť. Asi už sa potom uvidíte, čo mám 47 000, za chvíľku budem mať 50 000. A tam hlavne natáčam. Prepáčte, že to ničiť nemám. A počkaj, ja chcem ešte niečo povedať. Prečo ja nemám na tomto účte? To ten účet, čo mám 47 000, lebo ja už som tak, ako, že keď sa to pýtate na tú otázku, tak ja vám akože poviem. Ja už tam nejako, že už na narodeniny dostanem tablet a mne sa nechcelo na mobile akože to dávať ten účet. No tak ťažko to pochopíte, ale proste sa mi nechcelo na tomto tu mobile dávať ten účet. Ja to mám na inom mobile, kde nemôžem natáčať, takže tak. Ale budem mať už tablet, vám asi ukážem aj toto video, však vyzerá ten tablet a také. Takže je to iPad Pro 2025, 256 GB, to asi čierny je ten tablet. Takže môžete sa tešiť na ten tablet. Bude to asi o mesiac, lebo mám to 22.8, čo je taký mesiac už. No tak. Dajte like a odber, jak som ho správal. A na klubu sa asi nemusíte napojovať, lebo si asi zrobím vlastný klub. No, takže už sa nemusíte napojovať na môj klub, lebo ja už tam nebudem hrať. Ale môžete sa napojiť na môj nový, keď vyjde. No tak, čau. No nie, ešte čau, to som nechcel povedať. Už dajte like a odber, posledná rozlúčka s účtom. Môžete zakývať, že už posledná rozlúčka s účtom. No tak posledná. Tak čau.